Prosím, blesk. Bleskuj to, však to je full screen. Ty kde je blesk? Prosím, blesk. Nice! Kolektor, okamžite. Yes! Spomeň. 10 dole a... Dva detské Tam bude ešte, neboj sa. Poď ešte jeden kolektor a multi okolo tohto. Yes! 10! No to je cinkačka, to je dosť, 800. Yes! Let's go, kurva. Ešte jeden blesk. Prosím, ešte jeden, clutch up. Nice, blesk, ty god. Nice. No poď. To rytí bez kolektora, 10. To bol zlatý, tu som si nevšimol, pozri sa, ten zlatý úplne tak zvír vyzeral, 522 a pome. Blesk posledný, prosím. Okej, Juice, keď sa prevageruješ, tak máš $10 bonus odo mňa, čisto. Potom máš free spiny samozrejme za wager. Ale to je hodnota $100 v tých... Ty poď! Poď! Gates! Poď, Gates! Hit! Kurva, že to normálne max mi jebne, že to čo je za skript? To p***e. A teraz Zep? Pos? Modré Zep. Argos. Oritik, okej. Zaujímavý skript. Rings, Zep, poď. Bum. Modré jedna, škoda. Okej, Rings, normálny prvý hit. Po kokot asi 300 spinov. Not bad. Boom. Poď ešte. Rings ešte raz, keby jemne. No poď ešte nejaký hit, dobrý. On the way out. Hit. Crowny. Crown. Yes. Boom. Tieto modré. Yes. Červené. Boom. Pome. Počkaj, aký neveríš, že tu mi toto písal zasa hovna? Connect. Darček. Okej, 96, not bad, ale. Not bad aj tieto desky, kúkaj. Ešte darček. P***a. Málo. Poď darček. Yes! Ty k***, to bude veľa. Ďaldy all the way, to bude veľa ako k***. To koľko je? Boom! Bang! Poďme. Tuto dobrý darček, je to over. Darček, tuto je to over, kamaráde. Ti vravím, darček dobrý, tuto je to over. Darček, ešte jeden, alebo hoci kde nech je to retrik, darček. Poď, hoci kde nech je to actually track. Poďme. Darček. Jablka! Yes, to je tak dobre. Bang! Bang! 1600! Max. Oranžové. Poď, prosím. Nebudu znička, poď. Nice. Zelené. Stop si mo. Kámo. Poďme. Ri. Zelené. Nice. Jellybeany, fialové, hocičo. Ty 156 tu je. A máme 20 spinov, chápeš? Toto je Max. Srečka, top si mo. Prosím. Fialové. O jeden. Trošku breeder, poď, no 2500. Poď. Neboj sa toho. To poď. Ešte jeden retrig alebo hit. Ešte jeden re. Nie, nedávaj mi za spiny. Okej, oranžové možno, neviem, čo je za tumble. To čo bolo za tumble, oranžové, fialové tam mohli, kúkaj jak ísť. Nice, dobre, na 250, máme 512.
poď, úplne, že to ty kokot, nejaký dobrý, úplne, že symbol, poď, cestu, sa p***. Nie, nedávaj dead spiny. Nie, nedávaj dead spiny. Ri, prosím. Už by som chcel veľa, no poď ešte, 512 iba hitní, kurva, 256. Hit. Poď, zelené, nebuď buznička, zelené. Kurva, to čo dáva za dead spiny? Čo ti je červené a zelené, tam úplne. Dobre, červený, dobrý hit, veľa červený, veľa. Jo, ty k***o, keby dal viacej, zelené. Top symbol, poď, 5 spinov, 1024, červené, poď. Kam, poď 1024 tuto, úplne, 256, úplne nejaký dobrý hit. Do oranžové kúkaj, poď, hit. Nie. Hit, buš. Dobre, krásny hit. Poď ešte tuto kingy. I'm the biggest king, no, ešte nejaký hit. Dobre, kolektor, alebo zlatý a multi na to. To je na p***u, dobre multi, to je na p***u. No, ešte niečo, Jackie možno z vrchu. Zlatý, multi. OK, zlatý, multi, prosím, multi. No p***e, ale dobre, kúkaj. Nehnevám sa, OK, dobre. Ešte poď. Pán bandita, poď ešte. Ešte nie si finished. Job not finished. Duha na toto, duho. OK, kolektor zlatý. No, to je dobré. Actually dosť decent. Decent. Keď tá kryptotransakcia sa clearne, tak tu máš insta. Dobre, duha, Jackie, nejaký hit tu naľavo. Hit naľavo a no, to je dobrý hit. Duho. Teraz duha. Yes, to je dobrý hit. Poď duha. Yes, retrik. OK. 8 spinov, pomeň aspoň 2 alebo 3 duhy. 2 alebo 3 nohy na 8 spinov, prosím. Duha. Prosím tú duhu. Už, nice. Dobre, kolektor. Ešte na multi úplne, že v rohu. 200, OK. Ešte nejaký hit. Poď, duha. Prosím, duha. Prosím, jedna duha. Duha, ešte aspoň jedna duha. Fakt, že for real, je to normálne. Yes, kolektor teraz. Normálne je to skoro full screen, čo ti je. Kolektor. Yes, nice. Dobrý multi. Dobrý multi tuto, aspoň. 3. Dobre, okolo toho teraz, ešte jeden kotlík, alebo multi na to. Nie, tak close do p***e, tak close. Ale tak 400 aspoň, že? Boom, 556, ešte duha a je to insane. Poď kolektor, buchni to. Yes. Čo si počkaj, toto môže cinknúť. 2xk, to je málo, ale nejaké dobré multi, 3, dobre. Nejaké dobré 10. 2 málo, ale poď, dobrý kolektor. A multi na to, poď, alebo 2 multi okolo toho. Tebe je 10! Čo? Dobré multi, 3, kokot! 10, to keby je tu! Boom! Bang! Tak si vyskočil a usmiel sa. Kam? To som mal full screen, ale Retrik, nič. Hit. Nič. Zas. Dobrá, hit jeden. Ešte tu. Poď, hituj. Dobrá šumpička, no. Retrik. Duha. Dobrá. Kolektor, poď. Dobre, 2 kolektory. 2 kolektory, no poď teraz. Multi okolo toho, nejaké zlaté. Multi. Dobre, potrebujem multi, kamarát. Tuto 5 spotov na multi, či 6, či koľko. Multi. To by bolo dobré. 6 spinov ešte to dáš. No, poď kolektor teraz. No, nice! Ale piče. To som mal, ja. 10. Teraz okolo toho potrebujem multi. Okolo toho štvorlísky. No, nice, poď štvorlísky. Štvorlísky okolo toho, prosím, štvorlísky okolo toho. Yes, 10. Yes! To je dobré. Bang! Pome! Ešte jeden. Nice, retrik! Poď! Retrik ešte, viac, nice to. Poď, duha. Duha. Prosím, duha.
Dua, mám skull full, poď tu. LGBT. Support LGBTQ. Poď tu. Dua, prosím, Dua. Kolektor. Jo. Poď. Okolo toho štvoristka je to over. Okolo toho štvoristka bude ďalší kolektor. Okolo toho štvoristok. Bang, aj takýto dobre. Bang, boom. 3 litre domov. Chlapský. Bonus chat, $800 bonus. Poďme. Prosím. Ticho. Teraz prejdí. Trošku breeder. Kámo, to je tak 2K bonus minimálne, to je 2K bonus. Poď. Hituj. To p***e, despin, nie. Dobre. Nie. Ešte niečo, blesk. Dobre, pravá strana blesk, hociaký. Dobre, blesk, kolektor, poď. P***cianské koleny. Poď, pravá strana blesk, chcem vidieť, pravá strana blesk. Blesk. Pravá strana hita blesk. Dobre, kolektor. Nice! Toto je? Nejaký dobrý. Málo. Poď ešte multi okolo toho, prosím. Multi. 10. Málo. Poď ešte jeden blesk, nebuď buznička. Poď ešte jeden blesk. Poď kolektor. Kolektor, yes. Poď. 10. 4, no. Poď. Toto multi okolo toho. To je dobré, to je 800 mek. Nice. Boom. 3K. A preto to sa nestáva. Do nuly alebo do profitu. Secure tým ľavá strana hit. Dobre, dobrá ľavá strana hit. A pravá strana hit, paráda. Poď ešte niečo. Kolektor. Dobre. 2 kolektory, no dobre. Potrebujeme teraz okolo toho multi. Zlatý do p***a, to teraz, to je do p***a. Dobre, hitni ho, prosím, hitni ho. Teraz tu, dobre, to je 1000 kalebek. Skoro. Poď ešte nejaký blesk. Prosím, bleskni ma. Kurva. To mi hovorí, že mi nedá blesk, musíš dať blesk ešte jeden. Prosím, ešte jeden blesk. Jeden blesk mi stačí. Reálne jeden blesk, prosím. Robte ten blesk. Yes! Kolektor! Poď! Dobre, 10. Multi okolo toho, prosím, multi okolo toho. Nice! Yes! Dobrý multi! Yes! Poď! Multi ešte raz multi, je to insane! Multi! Multi, alebo 2 multi, je to insane! Nie! Ale dobre, berem.